Kanóly. Poznáte ich? Ja díky apetitu už áno. Tak poďme na ne. Rikotu dajte do plátienka a nechajte odkvapkať prebytočnú tekutinu. V mise zmiešajte múku, cukor, soľ a škoricu. Potom pridajte masť a pripravte sypkú drobenku. Pridajte žltok, marsalu a ocot. Uhnete cesto a dajte ho odpočívať do chladničky. Odpočinuté cesto vyvalikajte na čo najtenší plát. Môžete si pomôcť i strojčekom na cestoviny. Potom vykrojte kolieska a narolujte ich na cukrárske trubičky. Spoje prilepte bielkom alebo vodou. Kanóly smažte do zlatista v rozpálenom oleji a potom ich z trubičiek opatrne stiahnite. Rikotu zmiešajte s cukrom, pomarančovou a citrónovou kôrou. Dajte ju do cukrárskeho vrecka a môžete plniť. Konce naplnených kanóly nakoniec obalte v nasekaných pistáciách. Vážený, toto je dezert, ktorý si zaslúžite. Tak si ho nezabudnite uložiť a celý spísaný recept nájdete ako vždy na mojom blogu pavelberky.com. Arrivederci amici.